Som veľmi rád, že v spolupráci s Bratislavským samosprávnym krajom a mestom Modra vyrastol takýto super pantrekový areál na Zochovej chate. Na takomto pantreku si zajazdí už naozaj malé dieťa. V skúsenosti máme, že 2,5-ročné, 3-ročné deti už vedia same jazdiť, či už na odrážadlách alebo na kolobežkách. Zajazdí si to malé dieťa, zajazdím si tu ja, zajazdí si tu aj rodič, keď dojde s dieťaťom, takže je to naozaj pre každého. Je to veľmi bezpečné a naozaj som veľmi rád, že je takéto miesto, kde permanentne môžeme jazdiť na kolobežke, na bicykli, na skate alebo aj na inlinoch, takže na všetkých kolesách, čo máš doma. Keď budeš jazdiť na našom pantreku, tak určite posilníš celý svoj core, vlastne stabilizačné centrum, lebo ono to vyzerá jednoduché, ale naozaj tu pracuje so všetkými svalmi na tele asi. Takže je to dobrý doplnkový šport aj pre ostatné disciplíny, či už napríklad hokej, hokejisti, lyžiari alebo proste iné športy, kde musíš mať ten dobrý balans. Moje meno je Filip Pols a všetkých vás pozývam na Zochovú chatu, kde máme otvorený pantrekový areál každý deň od 8 do 8 večer, takže ste vítaní.